Dámy a páni, vážení diváci televízie TA3, kampaň k prezidentským voľbám 2024 je v plnom prúde, rovnako ako naše diskusie s tými, ktorí sa chcú stať prezidentom. Predstavili sme vám už šiestich z nich. Siedmým bude dnes večer kandidát Ján Kubiš. Dámy a páni, vítajte pri sledovaní témy dňa k prezidentským voľbám 2024. Nášho dnešného kandidáta Jána Kubiša si predstavíme v krátkom stručnom životopise. Narodil sa 12.11.1952 v Bratislave. Vyštudoval na Moskovskom štátnom inštitúte medzinárodných vzťahov. Od roku 1976 pracoval na ministerstve zahraničných vecí Československej socialistickej republiky a na veľvyslanectvách v Etiópii a v Moskve. Bol prvým veľvyslancom Slovenskej republiky pri OSN v Ženeve. V roku 1998 sa podieľal na založení strany občianskeho porozumenia. V roku 1999 ho zvolili za generálneho tajomníka OBSE. V rokoch 2006 až 2009 bol ministrom zahraničných vecí, no a neskôr riadil misie OSN v Afganistane, Iraku, Libanone a Líbii. Pán Kubiš, vítajte v televízii TA3. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Dobrý večer všetkým, vážení diváci. Ďakujeme. Prvá otázka je rovnaká pre všetkých kandidátov. Prečo ste sa rozhodli kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky? No, po 10 rokoch v zahraničí, keď som sa vrátil z tých zahraničných misií, našiel som Slovenskú republiku v takom nie veľmi príjemnom, dobrom stave a nebola z môjho pohľadu úplne dobre riadená. Spoločnosť bola rozhašterená, zneistená aj vnútropolitickým vývojom, ale aj krízami v zahraničí, najmä tým, že vypukla potom vojna na Ukrajine vzhľadom na agresiu Ruskej federácie. Videl som neochotu politických predstaviteľov so sebou nejako komunikovať. To sa všetko odrazalo aj na stave spoločnosti, kde tiež rastli konfrontačné tendencie, agresia. A toto všetko ma nenechávalo ľahostajným. Povedal som si, že síce môžem byť s rodinou, môžem odpočívať, môžem hrať golf alebo sa venovať návštevám divadla a opery a podobne, koncertov, ale nebolo mi to jednoducho úplne príjemné, keď som videl túto situáciu. A naviac ešte musím povedať, že Slovenská republika ako keby stratila nielen paru, ale aj víziu. A po tých rokoch od získania našej nezávislosti ja nevidím nejakú víziu do 21. storočia, či už hospodársku, sociálnu, spoločenskú a tak ďalej. A toto ma takisto trápi, tak som si povedal, možno keď sa zapojím aktívne do politiky a keby sa mi podarilo stať sa hlavou štátu, takže by som toto všetko mohol nejakým spôsobom pozitívne ovplyvniť. To znamená čo, spájať ľudí, alebo sa zastať niektorej z tých strán? Ako? No určite by som nepôsobil ako predstaviteľ toho alebo iného politického krídla alebo strany. To si myslím ani neprislúcha prezidentskému úradu a môjim nastavením a pôsobením som občiansky kandidát. Ale pochopiteľne, že by som sa snažil spájať politické sily, ale aj celú spoločnosť prospech určitých riešení, ktoré potrebujeme ako Slovenská republika na to, aby sme si zabezpečili mierovú budúcnosť, aby sme boli úspešnou modernou krajinou, aby sme boli štátom, ktorý takisto pôsobí zodpovedne v zahraničí, v rámci spojeneckých vzťahov a aby sme boli tým spôsobom aj rešpektovaní aj doma, aj v zahraničí. Tak u vás je známe, máte za sebou bohatú diplomatickú kariéru, že ste napríklad za jeden rokovací stôl priviedli afgánsku vládu a Taliban. Myslíte si, že by ste boli schopní priviesť jednému stolu súčasnú slovenskú vládu a súčasnú opozíciu? No, v takomto formáte asi nie, ale domnievam sa, že by som bol schopný nachádzať si cestu a rokovať s predstaviteľmi všetkých politických síl, ktoré sú tu, a mobilizovať ich v prospech nejakých riešení, ktoré potrebuje Slovenská republika a občania Slovenskej republiky. V tomto si verím. Je to dané aj skúsenosťami, je to dané aj výsledkami, ktoré som mal a neboli malé v krízových oblastiach. Je to dané aj mojim nastavením. A je to dané možno aj tým, že naozaj väčšina politických síl, ktoré pôsobí u nás v parlamente,
ma aspoň registruje, keď už nie dobre pozná, a s každou z nich môžem komunikovať a každá z nich môže komunikovať so mnou. Poďme k zahranično-politickým vzťahom. Prezident reprezentuje Slovenskú republiku aj smerom navonok. Ako by ste zareagovali na slova o zhoršení vzájomných vzťahov po zvolení vlády Roberta Fica, ktoré zazneli z úst českého prezidenta Pavla? A teraz hovorím, že zazneli z jeho úst aj pred voľbami, aj v súčasnosti teraz, keď vláda Českej republiky vypovedala konzultácie so slovenskou vládou. Viete, a mne sa takéto vyjadrenia najmä pred voľbami, pred určitým politickým vývojom, treba u nás, ktoré prichádzajú zo zahraničia, nepáčia. Dokonca by som povedal, že určitým spôsobom by som to mohol charakterizovať ako zasahovanie do našich vnútorných záležitostí. Pretože či chcete alebo nie, vyjadrenie pred parlamentnými voľbami alebo vyjadrenie týždeň, dva týždne alebo nejaké kroky pred prezidentskými voľbami v Slovenskej republike. To zohráva. Má to svoju úlohu. Zohráva to proste. Je to prvok aj vo vnútropolitickom boji a môže to ovplyvniť aj tento boj. Takže osobne to nevítam. Z druhej strany takisto chápem určitú frustráciu na strane našich českých partnerov. A pokiaľ sa nemýlim, tak zdôvodňoval pán premiér Fiala tento svoj krok tým, že sa rozchádzame, pokiaľ ide o hodnotenie situácie a východí zo situácie na Ukrajine, a že jednoducho toto už nechce tolerovať a nechce zakrývať nejakým akože nadštandardnými vzťahmi. A ja sa domnievam, že máme ako vláda Slovenskej republiky, pretože nechcem hovoriť a nemôžem hovoriť za vládu, ale vláda Slovenskej republiky a vláda Českej republiky má rozdielne postoje a evidentne rozdielne postoje, pokiaľ ide o Ukrajinu, ale má hromadu spoločných záujmov, aj pokiaľ ide o Ukrajinu, kde spolupracujeme a ideme jednou cestou. Napríklad pokiaľ ide o otázku budúcnosti Ukrajiny v rámci Európskej únie, alebo snahu aj jedného, aj druhého štátu podieľať sa na obnove vojnou zničenej Ukrajine a tak ďalej a tak ďalej. Takže máme aj spojujúce prvky, o ktorých diskutujeme a budeme chcieť diskutovať, a nemôžeme si to nechávať len na úroveň Európskej rady alebo bruselských nejakých rokovaní. Domnievam sa, že dobre došlo ku gestu, bolo motivované tým, čím bolo motivované. A nemyslím si, že je to niečo pozitívne. Prišlo vo veľmi nepriaznivej dobe a až nepriateľnej z hľadiska toho, že to naozaj zasahuje do vnútropolitickej situácie, do vnútropolitického boja. Ale nech sa páči, je to privilégium našich českých partnerov. Chceli to takto urobiť, tak to takto urobili. No, neznamená to koniec ani našej spolupráce, ani našich vzťahov. Tak oni, čo sa týka českej vlády, hovoria, že teraz si treba vybrať stranu. Že teraz nie je čas okolkovať, teraz nie je čas vajatať, teraz nie je čas vyhovárať sa na niečo, teraz nie je čas hovoriť o nejakom mieri, keď tu máme tvrdú vojnu, keď ide o budúcnosť nejakého národa. V tom vidíte ten ich krok ako opodstatnený? Je to ich pozícia. Ja sa domnievam, že vojna sa nakoniec vždy skončí nejakým mierom a musíte to pripraviť aj pomocou rokovania, aj pomocou kontaktov a tak ďalej. Musí to byť robené a z môjho pohľadu určite toto by mal byť základ v spolupráci, v konzultáciách so spojencami. Nemôžete to robiť ako záležitosť treba z iba Slovenska. Tu nám musíme konzultovať a budeme chcieť konzultovať so spojencami, vrátane s Českou republikou, ale opäť vojna nie je riešením ani z môjho pohľadu, pokiaľ ide o to, ako sa ukončí agresia Ruskej federácie voči Ukrajine. A jednoducho skôr alebo neskôr dojde aj k nejakým mierovým rokovaniam, len musia viesť k spravodlivému mieru. A kľúčom je tu pozícia Ukrajiny, pretože to je strana, ktorá bola napadnutá. Odpustite mi možno osobnú otázku, alebo takú žiadosť o vaše osobné hodnotenie. Vy ste dlho pôsobili aj v Prahe, pracovali ste na ministerstve zahraničných vecí. Prečo to tí Česi robia? Ja si pamätám, že ešte za socializmu sa tak tradovalo, že oni sa tak trošku na nás v tej Prahe pozerajú z patra. Platí to aj dnes? No, neviem, nemyslím si. Ja si myslím, že tam je za tým aj určitý naozaj záujem komunikovať s nami, aj pokiaľ ide otázky, kde sa rozchádzame. A hovoriť to veľmi otvorene, veľmi jasne. Ja ich nechcem viniť. Áno, možno u niektorých stále prevláda ten dojem, že majú určité oprávnenie ako možno starší brat
nám hovoriť do veci. Ale myslím si, že vo väčšine to tak nie je. A nakoniec pozrite sa na reakcii českej spoločnosti, ktorá tak alebo inak tento krok pána premiéra Fialu do značnej miery skritizovala a do značnej miery odmietla. A týka sa to aj mnohých významných predstaviteľov, vrátane verejných činiteľov, vrátane bývalých prezidentov a tak ďalej. Takže to nie sú ľudia, ktorých by sme mali brať na nejakú ľahkú váhu. A tí sa takto nesprávajú. Takže ako, áno, možno kde tu tam niečo také zarezonuje, také reziduum minulosti, ale nebral by som to ako hlavný faktor, ktorý určuje naše vzťahy. No, tie naše vzťahy sú motivované našim absolútne spoločnými záujmami a našimi, nebojím sa to povedať, bratskými vzťahmi. Tie nenarušia žiadni politici, či už z jednej alebo z druhej strany. No, máme tu veľa zmiešaných manželstiev, máme tu veľa spoločných rodín, tak uvidíme, či aj medzi bežnými ľuďmi sa začne uplatňovať také niečo, čo začala uplatňovať vláda Českej republiky. Ešte by ma zaujímalo... Nezačne, to vám môžem povedať, pretože zrejme je verejne známe, moja manželka sa narodila v Českej republike, má aj slovenské občianstvo. A ja z tohto hľadiska polovicu rodiny mám v Českej republike a môžem vám povedať, že toto žiadnu úlohu nezohralo a nezohráva. Mm-hmm. Nedávno som mal rozhovor s pánom prezidentom Klausom, tento má naopak, manželku má z Bratislavy a on je samozrejme z Českej republiky. Ešte by ma zaujímal predsa len ten dôvod, pre ktorý česká vláda tento krok urobila. To nie je niečo, čo by bolo medzi Slovenskom a Českom. To nie je, že my robíme niečo proti Česku. My máme iný názor na Ukrajinu. Z tohto pohľadu, ako to chápete ako dlhoročný skúsený diplomat, veľvyslanec, takýto dôvod pomenovania toho problému? A domnievam sa opäť, že to nebolo urobené správne a nebolo to určite urobené, učinené v správny čas, pretože to zasahuje určitým spôsobom do našej prezidentskej kampane. Ale česká vláda má tiež svoje názory, svoje postoje, a jednoducho ich takto vyjadrila. A áno, s určitým znepokojením sledovala možno aj vyjadrenia, menej kroky, ale určite vyjadrenia niektorých predstaviteľov vlády Slovenskej republiky, s ktorými sa absolútne nestotožňuje a potrebovala sa vymedziť voči týmto vyjadreniam aj takto verejne. A ja opäť toto beriem ako ich záležitosť, nie našu záležitosť. Dôležité je to, čo napokon zaznelo aj z Českej republiky, aj od pána Fialu, že to nie je koniec našich vzťahov. Ďakujem aspoň za to. Uh-huh. Ešte by ma zaujímalo, ak by ste teraz sa stali prezidentom v tejto situácii, ako by ste konali? Zdvihli by ste telefón, zavolali by ste svojmu partnerovi v Českej republike, Petrovi Pavlovi, povedali mu niečo. Možno, ak ste hovorili o tých mierových iniciatívach, zdvihli telefón, zavolali pánovi Zelenskému, možno do Kremľa, máte aj smerom na východ ešte stále, predpokladám, pomerne rozvetvené diplomatické vzťahy? No, tu sú dve otázky, ktoré ste pomenovali. Prvé, čo by som robil v situácii, kde sa úplne nezhodneme vláda Slovenskej republiky, vláda Českej republiky, keby som bol hlavou štátu, pochopiteľne, že by som komunikoval od samého začiatku a s prezidentom Českej republiky, s pánom Pavlom. A pochopiteľne, že pri takomto vývoji situácie by som s ním okamžite tiež hovoril. A verím, že by som mal vytvorené vzťahy aj na vládu Českej republiky, takže by som aj tam hovoril. A verím, že by mali takéto obavy a takéto znepokojenie, takže by so mňou hovorili predtým, než by urobili takýto krok. Možno aj s tým, aby som sa snažil pôsobiť aj na vládu Slovenskej republiky, aby niektorú retoriku možno zmiernila a podobne. Takže asi by som bol veľmi aktívnym hráčom a spoluhráčom všetkých zainteresovaných strán a nebolo by to len v dobe krízy, ale tak, aby takáto kríza nenastala. Uh-huh. A čo sa týka tých možných diplomatických kontaktov smerom na východ, využívali by ste aj tie v tejto situácii? Určite, ale nie tak, ako možno smeruje vaša otázka. Opäť tu, ako Slovenská republika, nie sme primárnym hráčom. My sme súčasťou Európskej únie, sme súčasťou NATO. Určite by som veci predtým, než by som niečo konal, konzultoval aj s našimi spojencami a partnermi, aby to nebolo nejaký výstrel od boku. Hej, ale aby to bolo súčasť určitého postupu, určitej stratégie. Áno, pokiaľ by sme videli nejakú koherentnú stratégiu, tak si viem predstaviť, že by som využil aj tú moju možnosť, ktorú mám v
komunikácii aj s vedúcimi predstaviteľmi Ukrajiny, aj s vedúcimi predstaviteľmi Ruskej federácie. A myslím si, že tam určité možnosti mám. Koniec koncov, bolo to mesto Bratislava, kde sa stretli Bush a Putin. Mimoriadne dôležité rokovanie, ktoré, ako vidíme, zrejme neprinieslo tie očakávané výsledky z hľadiska mieru a tak ďalej. Mohli by sme túto našu kapacitu ponúknuť? Naozaj, diplomaticky sme vo svete dosť zaujímavá krajina. Máme ľudí na vysokých pozíciách, čo sa týka OSN, čo sa týka iných medzinárodných štruktúr. Mohlo by byť Slovensko takou nejakou krajnou územím, na ktorom by sa mohli teda stretnúť bez obav zástupcovia všetkých zúčastnených krajín? Stretnúť by sa mohli, len a neviem, či by sa až tak zase stretnúť chceli. Opäť niektoré minimálne vyjadrenia zo strany niektorých predstaviteľov vlády Slovenskej republiky nám asi k tomuto nevytvárajú nejaké úplne priaznivé podmienky. Takže áno, teoreticky by som to videl, ale asi by tam vznikali aj otázky pred tým, že by sa niekto takouto možnosťou začal seriózne zaoberať. No, my či chceme, či nechceme, nejakým spôsobom musíme na ten konflikt, na tú vojnu reagovať. Geograficky sme logicky tam, kde sme. To je samozrejme otázka možno krátkej budúcnosti, ako sa to ďalej všetko bude vyvíjať. Ako ste reagovali na to stretnutie, ktoré sa konalo v Paríži, kde sa stretli tak krajiny Európskej únie, ako aj krajiny Severoatlantickej aliancie, s výnimkou Spojených štátov amerických? Viete, ja som to bral tak, že si aj partneri a spojenci Ukrajiny uvedomujú, že Ukrajina v daný moment zrejme ťahá za kratší koniec, aby ma nebrali, že to vidím defetisticky z tohto hľadiska, ale ťahá zrejme za kratší koniec a že pokiaľ chceme nejakým spôsobom vidieť vyrovnanie síl, je treba Ukrajinu podporovať ďaleko intenzívnejšie. Napokon o tom bola hlavná diskusia, nebol som tam, čítal som akurát výstupy, ale pochopiteľne a tam zaznievali a nakoniec sa to komunikovalo aj ďalej otázky, v akých oblastiach by potrebovala Ukrajina pomoc a v akých oblastiach by jednotlivé štáty, ktoré sa zúčastnili tohto rokovania, boli pripravení túto pomoc dať. A či ide o materiálnu pomoc, humanitárnu pomoc, ale aj vojenskú pomoc. A napokon vieme dobre, že sa diskutovala aspoň ako možno testovací balónik aj otázka nasadenia nejakých vojenských síl, či už výcvikových alebo nejakých iných, na štátov NATO, jednotlivých štátov nejako aliancie na území Ukrajiny. No, vyvolalo to peknú búrku, pekné rozdiely a ukazuje sa, že to je naozaj otázka mimoriadne zložitá a komplikovaná. Ale táto diskusia pokračuje vrátane aj o tomto. Netreba si zakrývať. Možno, že to bol testovací balónik, ale je evidentné, že pokiaľ ide o zdroje Ukrajiny, ktoré ich chýbajú, to nie sú len delostrelecké granáty a F-16 alebo niečo podobného. To sú aj ľudské zdroje. To znamená, živá sila, vojaci, ktorí začínajú Ukrajincom chýbať. Sú aj ľudské zdroje. Na margo tohto povedal pán Sikorský nedávno, že európski vojaci tam už dávno sú. No tak to povedal nielen pán Sikorský, ale myslím, že aj kancelár Scholz, ktorý povedal, že už tam sú, dokonca pomenoval zo 2-3 štáty, čo vyvolalo opäť určitú búrku, pretože že áno, zrejme sa o tom takto komunikovať nemá. A ja predpokladám, že áno, ja viem, pretože to je zverejňované v rôznych zdrojoch, otvorených zdrojoch, že tam pôsobia treba z experti CIA. Hej, to sa nedá povedať, že to je neštátny aktor. Hej, takže ako aktér, takže ako z tohto hľadiska minimálne o tomto vieme a predpokladám, že sú tam aj nejaké ďalšie jednotky. Nakoniec kancelár Scholz má podstatne lepšie informácie a keď to zverejnil takto, no tak asi hovorí pravdu. No, nie, že by som si nevážil možnosť rozprávať sa s vami takto napriamo, ale možno, že by bolo aj pre našich divákov zaujímavejšie, ak by ste mohli byť konfrontovaní s niektorým z ďalších kandidátov, aby on mohol byť konfrontovaný zase vami, aby sme tu mali taký ten prezidentský duel, možno viacero kandidátov naraz. Vám to nechýba v tejto prezidentskej kampani? Mne to chýba, ja musím povedať, že je to taká veľmi zvláštna kampaň. Hej? Že najmä tí vedúci predstavitelia
A ako by chceli diskutovať len vedúci kandidáti, len medzi sebou, treba z tí dvaja, tak nejako sa vyzývajú, utekajú od toho. A na nejaké širšie diskusie celého pola, alebo aspoň väčšiny toho pola, nejako keby nebola chuť. Ja sa domnievam, že to je nesprávne, pretože napokon je treba zrejme porovnať, aj pokiaľ ide o argumenty, aj pokiaľ ide o vzájomnú konfrontáciu, dúfajme, že civilizovanú, dúfajme, že slušnú, ale predsa len konfrontáciu názorov, a že by to len prospelo občanom Slovenskej republiky v tom, aby si dokázali vybrať toho najlepšieho ako svojho predstaviteľa v prezidentskom paláci. No, naozaj tých pokusov bolo niekoľko, ale kandidáti si takto nastavili svoje kampane. Tá diskusia sa očakáva až pred druhým kolom. Boja sa, lebo z môjho pohľadu proste buď si úplne niektorí z nich úplne istí svojim víťazstvom a radšej sa pohybujú vo svojej bubline, ktorým hovoria, aké sú dobrí a ako to proste dobre funguje, alebo sa jednoducho boja ísť do priamej konfrontácie. Ale vybralo si niekoľko kandidátov takýto model a ja som to sám zažil, keď som bol na jednej diskusii, kde jednoducho niekoľko kandidátov sa buď ospravedlňoval, alebo okamžite odmietlo vôbec účasť takejto diskusie. Mm-hmm. Je to život. Tak, ako si nastavili kampaň, je samozrejme, na nich nám to tak trošku chýba a myslím si, že aj naši diváci by radi videli tiež takéto duely. Nuž, ale samozrejme, my budeme pokračovať tak, ako sme začali a budeme kandidátov spovedať jednotlivo. Vy teda neuvažujete nad tým, že by ste podporili niektorého z kandidátov? Ono sa to tak niekedy robieva, či už pred prvým alebo pred druhým kolom. To znamená pred prvým kolom, ak už tie prieskumy ukazujú, že to nevíde, alebo pred druhým kolom, že keď niekto bol neúspešný, tak aspoň sa pokusí podporiť niekoho, kto mu je názorovo bližší, kto by mohol byť v jeho očiach teda alternatívou k prezidentskému mandátu, ktorý sám chcel zastávať. Bolo by zvláštne, keby po tom, čo som naozaj získal nejak 22,000 podpisov, sklamal tých ľudí, ktorí ma poslali do súťaže, odstúpil by som pred prvým kolom. To určite neurobím a idem do zápasu, áno, možno s určitým handicapom, ale v každom prípade chcem ako skutočný občiansky kandidát zabudovať čo najlepšie a uvidíme, koľko ľudí zdieľa to moje nastavenie, že je treba nie spoločnosť hnať na barikády a rozdeľovať. A robia to politici a robia to koľkokrát zámerne, pretože toto je pre nich lepšia situácia, hej, loviť v takýchto mutnejších vodách. Ale chcú, aby prezidentský úrad bol nadstranický, nestranický, občiansky a aby sa pokúšal túto spoločnosť skôr stmeľovať a spájať. Bez toho, že by som povedal, že je možné odstrániť rozdiely politické, ideologické, ale spájať v prospech nejakých spoločných riešení a nastoliť konečne kultúru a slušnosť do tohoto diskursu, ktorá nám tiež chýba. My sme zhrubli okrem iného ako politická spoločnosť a ako spoločnosť. Čiže asi takýmto spôsobom, aby som povedal, ako určitú reakciu na vašu otázku. Len spomíname si z nedávnej histórie na to napätie, ktoré vládlo medzi Vladimírom Mečiarom, Michalom Kováčom, medzi pánom Gašparovičom, Ivetou Radičovou, medzi pánom Kiskom a Robertom Ficom. To naozaj je už pomaly tradícia, že teda prezidentský palác je ako keby protiváhou tej vlády. Nemá to tak byť? Určite nie. Prezidentský palác, respektíve hlava štátu, nemá čo byť protiváhou. Stačí sa pozrieť na ústavu, ako je to tam formulované, hej, má hlava štátu, má svojim konaním prispievať k normálnej, to je parafráza, súčinnosti ústavných orgánov, keď sa to tak vezme. To znamená, žiadna protiváha. Áno, máme systém brzd a protiváha, ale to je postavené na niečom inom. To nie je postavené na tom, že hlava štátu musí byť v konfrontácii s vládou. Naopak, majú spolupracovať, ale to neznamená zase, že hlava štátu bude len ampliónom, hej, nejakých pozícií vlády, že nebude aktívne vystupovať na základe ústavy, na základe zákonov a na základe zarámcovania v rámci Európskej únie hodnôt a záväzkov, ktoré tam máme tiež. A že nebude naozaj aktívnym a niekedy je treba aj kritizujúcim partnerom, pokiaľ ide o ďalšiu časť exekutívy, výkonnej moci, to je z vládu. No, teraz nás čaká ďalší veľký boj.
myslím teda spoločnosť. Slovensku čaká veľký boj, nazýva sa RTVS, alebo ponovom Slovenská televízia a rozhlas Star. V tejto situácii by ste si povedali svoj názor ako prezident, čo sa týka tých postupov, ktoré chce vláda zvoliť pri verejnoprávnych médiách? Ja si to poviem aj ako občan. Nemusím čakať na to, keby som, alebo keď budem prezidentom. Mňa toto osobne znepokojuje. Nevidím žiaden dôvod. Keď niekto má dojem, že je treba dať viac plurality do činnosti RTVS, že je treba určité korekcie, na to sú aj orgány, je na to rada, je na to parlament, nech sa páči, je možné tieto veci diskutovať a keď je nutné korigovať. Ale deštruovať celú túto štruktúru, ktorá z môjho pohľadu pôsobí relatívne solidne, však tiež môžem mať nejaké otázky, ale tie nebudem tu naventilovať, ale pôsobí relatívne solidne, osobne nevidím žiaden dôvod a určite nie týmto spôsobom. A ešte si musíme uvedomiť, že média to je veľmi citlivá oblasť. A keď vlády sa snažia zasahovať do činnosti médií a tlačiť na činnosť médií, to je z môjho pohľadu nielen nepriateľné, ale aj kontraproduktívne. Nikdy neúspejú, ale vždycky sa to odrazí negatívne. Aj pokiaľ ide o záujmy vlády a nakoniec aj môže sa to odraziť negatívne, aj pokiaľ ide o naše záujmy ako Slovenskej republiky. Nemusíme si hovoriť, že tieto otázky sa mimoriadne precízne a citlivo sledujú v Bruseli. Tými, čo to sledovať majú, Európskou komisiou, ktorá sa zaoberá a má povinnosť sa zaoberať právnym štátom, otázkami záväzkov, demokracie a tak ďalej. A môžem garantovať, že keď pôjdeme touto cestou, tak si len pridáme ďalší problémový bod v diskusiách s našimi partnermi, pokiaľ ide o plnenie našich záväzkov, ktoré sme na seba dobrovoľne prevzali. Ak ste teda hovorili o svojom občianskom postoji, myslíte si, že toto bude opäť občianska téma, spoločenská téma, možno téma na uliciach, na námestiach? Určite. Určite. Nijako o tom nepochybujem. Mm-hmm. Tak, budeme čakať na ďalšie kroky a samozrejme ten celkový zákon, ktorý má tieto zmeny priniesť. Opäť obligátna otázka, ktorú nakoniec každej diskusie, už máme posledné približne 2 minúty, kladiem každému z kandidátov. My sme sa už dostali k jednotlivým prezidentom, ktorých sme tu mali. Na ktorého z nich by ste chceli nadviazať svojou činnosťou? Na žiadného takto priamo, ale samozrejme, že vlastne som poznal a poznám každého a mnohých z osobných rozhovorov. Sledoval som a sledujem každého. Každý mal svoje plusy a mal veci, ktoré by som nechcel vidieť a na ktoré by som nechcel nadväzovať. Ale každý mal svoje plusy, takže ja by som si zobral tie plusy a určite by som sa snažil konať tak, aby som nepokračoval alebo neopakoval tie neúplne pozitívne kroky, ktoré človek mohol vidieť v konaní mnohých, keď nie väčšiny. Meno nám nepoviete? A nemám jedného. Ani plusového, ani minusového. Proste takého, že by som povedal, že určite nie. Ale každý z nich robil veľmi pozitívne veci pre Slovenskú republiku. A mnohí z nich robili aj také veci, ktoré osobne sa domnievam, že neboli úplne v prospech Slovenskej republiky. Mm-hmm. Tak tam potom je ale zásadné to naše ukotvenie. Každého z kandidátov sa takisto pýtam, čo sa týka Európskej únie, čo sa týka Severoatlantickej aliancie. Tam predpokladám, že vaše názory budú áno, áno za zotrvanie? Absolútne. Naopak ja sa domnievam, že keby sme špekulovali, už to, že špekulujeme v niektorých kruhoch o tom, že či tam zotrvať alebo nie, už to je kontraproduktívne. Už to zneisťuje našich partnerov. A je to zbytočné ich takto zneisťovať. A pre nás aj Európska únia, aj NATO, to je nielen hodnotový rámec, ku ktorému sme sa prihlásili a ktorý chceme, aby tu naplatil. Je to len otázka bezpečnosti. Ale je to otázka aj našej prosperity, nášho vývoja, našich partnerských vzťahov s našimi prirodzenými partnermi. My sme súčasťou tohto kultúrneho a civilizačného bloku. Hej, či sa to komu páči, alebo nie. A je dobre, že sme súčasťou týchto organizácií a to nám zabezpečuje, zaisťuje našu budúcnosť. Vrátane toho, že to bude budúcnosť mierová, prosperujúca, že to bude budúcnosť založená na pevných hodnotách,
na jasnej vízii. Tak, dúfajme. Veľmi pekne vám ďakujem, pán Kubiš, za dnešný rozhovor. Budem rád, keď sa stretneme v niektorej z ďalších relácií Téma dňa. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, to bola ďalšia diskusia s jedným z prezidentských kandidátov. Dnes to bol Ján Kubiš. Zajtra budeme pokračovať ďalšou diskusiou. Naším hosťom bude Igor Matovič. Dovidenia.